předchozích několika rozhovorech zmiňoval to, že vlastně už nemáš ten sportovní cíl, že už je to často o tom biznisu, že když to dává biznisově smysl, takže do toho zápasu jdeš. Není to trošku demotivující pro ty fanoušky, když vlastně přiznávaš, že to je vlastně jenom kvůli těm penězům? No vůbec nie a není to hlavne, že kvôli tým peniazom, lebo tu sú viaceré faktory, že prečo som išiel do toho zápasu. Keby idem do toho zápasu kvôli peniazom, tak vlastne asi neurobím tú drinu, neidem makať na sebe tak, neodložím nejaké veci, čo by som nemal, nebudem venovať rodine čas, čo nevenujem teraz kvôli tej príprave, keď ide len o tých peniazoch. Ale vlastne sú tam faktory také vzácnejšie pre mňa, tým, že viem, že čo ten zápas mi dal a čo mi priniesol, to znamená, že bude historický moment, že bude to na jedene, to znamená, že to určite zapisujeme sa do histórie, že najväčší turn na histórii Oktagonu a my máme tam hlavný zápas. V druhom rade mám teraz alebo nikdy možnosť titul Oktagonu získať, teraz alebo nikdy, lebo ja by som nešiel žiadnym nejakým mladým matadorom, ktorý má nejaký cieľovedomý, ale Carlosa berem jak sebarovného súpera, ako dá poraziť, keď sa na ňom sa pripraví. Potom vlastne, aby som sa dal dokopy vlastne tým, že som naozaj 4 roky reálne nerobil nič, bol som opustený, tak ukázať sám sebe, že viem urobiť zase tú formu a samozrejme aj tie peniaze, ale mám vlastne môjho generálneho partnera Doxbet, to mi vlastne partnerov, ktorí mi pomôžu v tej príprave, aby som naozaj nemusel sústrediť na nič iné, ale na tie tréningy. Takže nie len o tie peniaze, ale samozrejme aj tie peniaze, lebo každý človek robí prečo? Pre peniaze, tak to by som klamal, že povedal, že nie, ale nie len za to určitě. Není to jenom o tom sportovním výkonu, ale taky o té show. Ten gala večer si ty lidi musí užít se vším všudy. Přemýšlel jsi nad tím nějak s týmem třeba, co by si mohl udělat, aby to bylo pro ty diváky ještě zajímavější, než třeba ten zápas století před těma 5 lety? No neviem, akože samotný zápas nie, to ukáže vlastne tá situácia tam celé, to vyvinie takže nemám žiadnu predikciu, že jak to skončí, kto vyhrá, kto prehrá a sam to ukáže tam, ale určite chcem tam mať Rytmusa, ako ma prevádza do klietky, to je pre mňa veľká česť, pre fanúšikov určite veľký zážitok a hlavne ešte taký štadión tam a keď bude tam spievať, takže repovať, takže to je myslím, že veľká vec a za mňa asi toto a môže Carlos tam vymyslieť niečo, že dojde tam na slonovi alebo niečo. No. Jak vy ste sa seznámili s Rytmusem? Rytmusom sme sa zoznámili tam, že mali sme spoločného kamaráta, vlastne on myslím, že prvýkrát bol v Thajsku, keď zacítil, že začumil do tých bojových športov, začal tam chodiť trénovať a potom došiel domov, mali sme spoločného kamoša, ktorý nás zoznámil a došiel ku mne na tréning, to bolo nejakých rok, neviem, 6 rokov, 7 rokov dozadu a začal som ho trénovať, tam sme sa pokecali a sadli sme si a odtedy sme kamoši.